Viete si predstaviť 13-ročné dievča vyrastajúce v takomto prostredí? Dnes som sa rozhodol stráviť 24 hodín dôkladným upratovaním zadarmo. Našťastie mám túto viacúčelovú čistiacu penu. Je to najpredávanejší produkt na Slovensku. Používa pokročilé nemecké čistiace zložky na okamžité rozpustenie odolných EŠKV dlhé RN, či už ide o masnotu v kuchyni, čistenie domácich potrieb alebo čistenie auta. Či už ide o odolné olejové škvrny dlhodobo nahromadené v kuchyni alebo o nečistoty na povrchu elektrických spotrebičov, ktoré sa nedajú utrieť, nech sa akokoľvek snažíte, poradí si s tým ľahko a vy už nemusíte míňať veľa peňazí na upratovača. Multifunkčné čistiace šumivé tablety sú ako boh upratovania. Jeden kus dokáže dôkladne odstrániť škvrny, nie je potrebné sekundárne čistenie, jemné zloženie. Nemá dráždivý zápach, nepoškodzuje ruky ani nábytok a skutočne šetrí čas a námahu. Objednajte si teraz a využite skvelé ponuky a ušetrite až 50%. Výrobca sľubuje, že ak nie ste spokojní, môžete produkt bezplatne vrátiť do 7 dní, čím vám zabezpečí nulový rizikový zážitok. Ak sa vám to páči, stačí kliknúť na odkaz a stiahnuť to.